Ahojte priatelia, dnes pokračujeme v testovaní ďalších umeleckých pomôcok a tentokrát to budú farebné farbičky Colorino Artist. Poďme na to. Farbičky Colorino Artist vychádzajú v takomto krásnom kovovom obale. Znamená, že ich so sebou môžete všade nosiť. Je ich 12. Vzadu máte znázornené, aké farby sa v balíčku nachádzajú, ako farbičky vyzerajú. No a píše sa tu dokonca, že sú prémiovej kvality a sú určené ako pre umelcov, tak aj pre amatérov. Takže to som naozaj veľmi zvedavá. Majú excelentné hlboké tóny, farieb, vysokú pigmentáciu a sú mäkké. Počkajte. Tak privítal nás tukan. A takáto škála farieb. Jedna vec je ale, čo sa ukazuje na balíčku. Poďme si ale vyskúšať, ako budú reálne vyzerať na papieri. Farebne sú pekné, ani sa nerozmázávajú. Poďme skúsiť prekrývanie jednotlivých farieb. Skúsime červenú a oranžovú. Krása, krása. No, tak v tomto ma prekvapili. V podstate na kamere to síce vidno ťažko, ale akože oranžová prešla do červenej a späť krásne. Pozrieme ešte tieto dve. Čiže keď tlačíte, dá sa tam urobiť farebný prechod, čo je super. Takže predsa len asi budú troška väčšej kvality. Dobre, základ máme odskúšaný. Poďme si s nimi niečo nakresliť. Obrázok je pripravený, naskečovaný, takže poďme maľovať. S ktorou farbou začať ako prvou? Bude ich treba asi zastrúhať ešte skôr, pretože sú strašne hrubo zastrúhané. Škoda.
ako nejaký rozdiel pri kreslení s týmito farbičkami zatiaľ necítim a v podstate ani nevidím, takže uvidíme.
Takže obrázok máme hotový. Ja si myslím, že sa celkom podaril. Poďme ale ohodnotiť farbičky. Farbičky sú veľmi dobré. Pracovalo sa s nimi ľahko. Farby sa dokázali prekrývať. Nelámali sa. Teda okrem toho jedného prípadu tej zelenej v podstate s nimi nebol žiaden problém. Sú v krásnom plechovom obale. Viete, aké farbičky kupujete. Čiže v podstate im ani nemám čo poriadne vytknúť. Možno tak jednu vec, a to je cena v pomere ku kvalite. Pretože mám dojem, že viac ako za tie farbičky platíte za ten kovový obal. Pretože napriek tomu, že píšu, že ide o profesionálne farbičky, zase až tak profesionálne mi neprišli. Takže to je asi jediná vec, ktorú by som vytkla. Ináč som veľmi rada, že som ich konečne vyskúšala, pretože už som sa na ne tešila dosť dlho. A odporúčam ich. Akože vážne, nie je s nimi žiaden problém.